živote človeka sú momenty, kedy sa mu zmení život na ruku. Ten môj sa zmenil po reportáži jednej sympatickej reportérky. Pred časom sme vás informovali o situácii s odpadmi na celom území Slovenska, pričom sme sa zamerali na znečisťovanie prostredia v blízkosti odpadkových košov a kontajnerov. Pri znečisťovaní sú činní prevažne rómski občania, bezdomovci, ale aj iné menšiny, ktoré patria na perifériu našej spoločnosti. No náhodou nie je to správne, že vybierajú z kontajnerov. Oni lepšie znajú gazdovať, jak také ľudia, co sebe môžu kúpiť. A nie z kontajnerov vyberať najhoršie švíctvo robiť. Tam z kontajnerov najvybierajú psi, a nie ľudia. Nečinnosť a nezáujem občanov Slovenskej republiky túto kritickú situáciu neustále zhoršuje. Vláda Slovenskej republiky v spolupráci s Ministerstvom životného prostredia doposiaľ nepodnikli žiadne opatrenia na elimináciu daného problému. Boh žehnaj Slovensku pre TV Slovensko, Tatiana Novotná. Ani 10 centy nemáte. Kúkaj. To z toho filmu, Mastka. No ozajstná? Vyskúšaj. Nefunguje. Boss, myslím, že nás chce zabiť.
uliciach východného Slovenska vyčíňa zamaskovaný a ozbrojený muž, ktorého identita zatiaľ nie je známa. Reakcie na neznámeho muža sú rôzne. Jedna časť tvrdí, že ide o hrdinu, druhá časť tvrdí, že ide o kriminálnika. To nie je normálne. Podľa mňa je ten týpek frajer. Ty si zabil mojich kamošov. Tvoji kamoši robili bordel. Neurobil s tým nič štát, tak som sa o to postaral ja. A čo urobíš so mnou? Zastrelíš ma od chrbta. V živote človeka sú momenty, kedy sa mu zmení život na ruby. Ten môj sa zmenil po reportáži jednej sympatickej reportérky. Myslím, že v našom štáte existuje aj iný ľudský odpad, ktorý kradne, robí bordel, a to nielen v okolí kontajnerov a v špine. Myslím, že aj dnes si pozriem správy. A vyzerá to tak, že opäť nestihnem reklamy. Som krutý, som rasista, som čistič.